Aké aplikácie používate vo vašom meste? Väčšinou Booking. Používame. No ty asi Neviem, ja zakývem kamarátom, to je to najlepšie, čo môžeme používať. To sa tu už tak moc nedeje. Vieme na tej aplikácia. Keby máte voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral váš ideálny program? Tak určite by som išla niekde na raňajky, určite nejaký obed by som si dala, išla by som pozrieť nejaké pamiatky, lebo teda v Trnave ich máme neúrekom. Čo by sme robili? Ja neviem, išiel by som za kultúrou niekam. Všetky koncerty pozrieť, čo nás bavia, čo Slováci vyrábajú. Išiel by som asi niekde na nejaké reštaurácie a tam by som si nejaké dobré jedlo. Ak by ste mohli pridať nejakú vec alebo službu vo vašom meste, čo by to bolo? Trnava je, čo sa týka týchto záležitostí, celkom dobre na tom, takže teraz mi asi nenapadá nič také, čo by som tam pridala. Záchody na každom kroku. No však podľa mňa viac ako vyhľadiek, lebo iná vyhľadka je Dubravky, Devinská Kobila. Môžete zaregistrovať na linku leto.indocity.app a získate voľný drink v stánku Indocity.